Témou dnešného príspevku je odvetvie, ktoré vzrástlo v relatívne krátkom čase a priťahuje čoraz väčšiu pozornosť. Ponúka investorom produkty príťažlivé svojou rozmanitosťou a dostupnosťou. Hovoríme o Exchange Traded Funds, v skratke ETF, v preklade fondy obchodované na burze. Je dobré pochopiť, ako fungujú, keďže cesta k tomu, ako dosiahnuť lepšiu výkonnosť pomocou ETF, sa skrýva v detailoch. Vysvetlíme si nielen základné fungovanie a spôsob, ako sa ETF vytvárajú, ale aj to, s akými rôznymi ETF sa môžeme stretnúť. Odhalíme náklady, ktoré sa v nich nachádzajú a pozrieme sa na to, ako to ovplyvňuje ich výkonnosť. Ku koncu porovnáme jednotlivé druhy a povieme si, ktoré nám môžu priniesť lepšiu výkonnosť a prečo. Ako je z prekladu zrejmé, ETF sú jednoducho fondy, ktoré sa obchodujú na burzách na rozdiel od väčšiny podielových fondov. Snažia sa sklbiť výhodu podielových fondov a akcií, čím v posledných rokoch priniesli na trh nový typ produktu. ETF sa podobajú podielovým fondom v tom, že ich portfólio obsahuje rôzne akcie v snahe získať lepšiu výkonnosť a diverzifikovať riziko. Cena podielového fondu sa určuje raz za deň a za túto cenu sa realizujú všetky obchody klientov. V tomto sa však ETF podobajú akciám, keďže ich môžete kúpiť na burze kedykoľvek počas obchodných dní. Ako vzniká ETF? Ak ide o tzv. Fyzickú replikáciu, dochádza ku kopírovaniu indexu. To znamená, že všetky akcie, ktoré sú v danom indexe, sa nakúpia v rovnakom percentuálnom zložení, ako ich obsahuje akciový index. Ak má akcia 1 podiel 7,5% na indexe, ETF nakúpi ten istý podiel akcie 1 do svojho portfólia. A podobne sa postupuje aj pri kúpe ostatných akcií v indexe. Takto sme fyzicky skopírovali index a hovoríme o fyzickej replikácii. Akciové alebo tzv. Indexové ETF patria medzi najobľúbenejšie druhy ETF. Sú vhodné pre všetkých investorov, či začínajúcich alebo profesionálov. Ich kúpou získame veľkú skupinu akcií, ktorá sa nachádza v indexe, a to prostredníctvom jednej investície. Sektorové ETF. Ak ste fanúšikom určitého sektora, ako napríklad umelej inteligencie, čistej energie či vesmíru, môžete kúpou sektorových ETF získať prístup ku všetkým akciám spoločností v danom sektore a nemusíte tak vyberať jednotlivé akcie. Rozmanitosť sektorov je obrovská, od robotiky cez čistú vodu až po batérie. Nech si už vymyslíte akýkoľvek sektor, je vysoko pravdepodobné, že preň bude existovať aj ETF. Komoditné ETF, známe aj ako Exchange Traded Commodities, v skratke ETC. Ako už z názvu vyplýva, komoditné ETF poskytujú možnosť investovať v sektore komodít. To zahŕňa širokú škálu aktív od zlata cez striebro až po ropu a plyn. Tu je dôležité rozlíšiť. Komoditné ETF sledujú cenu zlata, kým akciové ETF sledujú cenu spoločností ťažiacich zlato. Globálne alebo medzinárodné ETF. Jednou z veľkých výhod investovania do ETF je možnosť vstúpiť na zahraničné trhy pomerne lacno. Medzinárodné ETF sú fondy obchodované na burze, ktoré sa špecializujú na zahraničné cenné papiere. Takéto ETF môžu sledovať globálne trhy alebo sledovať referenčný index špecifický pre daný región alebo krajinu. Napríklad ETF, ktoré investujú do akcií alebo dlhopisov menej rozvinutých krajín, sú známe ako Emerging Market ETF alebo ako ETF investujúce na rozvíjajúcich sa trhoch. Investori tak môžu rýchlo zachytiť aktuálny trend. Dlhopisové ETF. Dlhopisové ETF sledujú výkonnosť dlhopisového indexu. Tu je dobré pamätať na to, že existuje veľa rôznych dlhopisov vydaných vládami alebo spoločnosťami s rôznymi dátumami splatnosti. Ak teda napríklad chcete investovať do krátkodobého vládneho dlhu Spojených štátov amerických, uistite sa, že nevkladáte peniaze do dlhopisového ETF, ktorý sleduje dlhodobý index alebo investuje do dlhopisov spoločností. Inverzné ETF. Inverzné ETF sú fondy, ktorých cieľom je priniesť opačný výnos ako index. To znamená, že ak index rastie, inverzné ETF klesajú a naopak. Prečo by ste chceli držať inverzné ETF? Z jednoduchého dôvodu. Ak špekulujete na pokles, kúpte si inverzné ETF.
Druhým dôvodom je skutočnosť, že investori majú tendenciu používať inverzné ETF na ochranu alebo zaistenie svojho portfólia pred poklesom. Takéto ETF pomôže poistiť časť alebo celé portfólio. Aké sú výhody a nevýhody ETF? Medzi výhody ETF patrí ich jednoduchosť. Investujete do už pripraveného koša akcií alebo iných aktív. Týmto spôsobom si nemusíte vyberať alebo kupovať každú akciu samostatne. Na opačnej strane výnos kopíruje trh. ETF sledujú index, čo znamená, že vaša investícia bude vo všeobecnosti rásť a klesať v súlade s trhom, do ktorého investujete. Index len kopíruje, nemôže ho prekonať. Ďalšou výhodou je diverzifikácia portfólia. Rozložíte svoje peniaze medzi rôzne spoločnosti, sektory a aktíva, ako sú dlhopisy alebo komodity. To všetko by vám malo pomôcť znížiť riziko špecifické pre akcie. Na strane nevýhod je dôležité povedať, že sektorové ETF môžu koncentrovať vaše riziko, pretože akýkoľvek vonkajší vplyv na daný sektor by mohol pohnúť cenou všetkých akcií v ETF. Nízke náklady. Indexové ETF sú vo všeobecnosti lacnejšie ako aktívne spravované fondy, keďže ich prevádzka je lacnejšia. ETF by tiež malo stáť menej ako nákup jednotlivých akcií. Priebežné poplatky, tzv. Ongoing charges. Na druhej strane môžu mať ETF stále priebežné poplatky na pokrytie ročných nákladov na prevádzku fondu. Pozrite sa na celkové náklady, ktoré sa označujú skratkou TER, Total Expense Ratio, a tento údaj nájdete v dokumente Key Information Document každého fondu. Aktívne ETF v konkrétnych sektoroch môžu nakoniec účtovať podobné poplatky ako iné aktívne fondy. Dane. V rámci výhod nezabudnime spomenúť aj dane. Niektoré ETF sú oslobodené od tzv. Stamp duty poplatkov. Ďalšou možnosťou lepšej výkonnosti je aj krajina, ktorej je fond domicilovaný a môže preto platiť nižšie dane. Konkrétny príklad uvádzame v časti o syntetickej replikácii. Riziko likvidity je riziko, že dané aktívum môže byť ťažké rýchlo predať alebo predať za rozumnú cenu. Niektoré ETF môžu mať nižšiu likviditu. Manažérsky poplatok zahŕňa správcovský poplatok, čo je odmena pre správcu za jeho prácu a správu fondu. Poplatky za obchodovanie alebo za prevod cenných papierov medzi majetkovými účtami, tzv. Transakčné náklady, nie sú v manažérskom poplatku zahrnuté. Tracking error merie rozdiel medzi výkonnosťou ETF a indexu, ktorý sa snaží kopírovať. Ak je napríklad výkonnosť indexu 10% a výkonnosť ETF je 9%, tracking error, inak povedané rozdiel vo výkonnosti, je 1%. Tento rozdiel však môže byť aj v prospech ETF. Je to preto, že ETF môže získať dodatočné príjmy z činností, ako je požičiavanie cenných papierov, alebo môže ťažiť z výhodnejšieho daňového režimu, než aký zohľadňuje výpočet výnosu indexu. Zloženie ETF sa môže mierne líšiť od indexu, čo v určitom období tiež môže byť v prospech ETF. Zrážková daň. Nižšie dane vedú k dosiahnutiu lepšej výkonnosti a rôzne krajiny môžu mať rôzne daňové poplatky. Výnosy z požičiavania akcií, ich výška je rôzna a závisí od podkladových aktív vo fonde a od toho, koľko si správca fondu vypýta v podobe poplatku za požičanie akcií. Práve dane, poplatky za obchody a likvidita spôsobujú, že je lacnejšie a jednoduchšie časť akcií nahradiť iným finančným nástrojom, swapom. Tým, že časť akcií je nahradená iným finančným nástrojom, napríklad swapom, sa syntetické ETF líšia od fyzicky replikovaných ETF. Syntetické ETF, nazývané tiež swapové, sú nákladovo efektívnou alternatívou investovania do špecializovaných trhov alebo tried aktív, ako sú komoditný a peňažný trh, ktoré by inak neboli pre väčšinu investorov dostupné. Swapové ETF sú navyše schopné sledovať niektoré trhy efektívnejšie a presnejšie ako fyzické ETF. Swapy zaraďujeme medzi tzv. Termínované kontrakty, deriváty, uskutočnené medzi rôznymi inštitúciami mimo burzy. ETF kúpou swapu zabezpečuje to, aby sa výnosy z tohto swapového obchodu hýbali presne tak, ako chýbajúca časť aktív v ETF fonde pri jeho kopírovaní. Prečo existujú synteticky replikované ETF? Pretože umožňujú v určitých prípadoch efektívnejšie a presnejšie replikovať index. Syntetické ETF môžu ponúkať výhody najmä pri veľkom počte akcií alebo pri nelikvidných trhových indexoch.
Ďalšou z výhod syntetickej replikácie je zníženie tracking erroru. Fyzická replikácia môže byť ťažká najmä na trhoch s obchodnými obmedzeniami vlastníctva a rôznymi časovými pásmami. V niektorých prípadoch sa syntetické ETF tvoria aj z daňových dôvodov, to jest prinášajú klientom nižšie daňové povinnosti, čo sa pozitívne odrazí na výkonnosti ETF. Okrem toho by sa do niektorých aktív, ako sú komodity alebo peňažný trh, nedalo bez syntetickej replikácie investovať. Jedným z príkladov, ako dosiahnuť lepšiu výkonnosť pomocou ETF, je napríklad pri indexe S&P 500. Ide o americký akciový index, kde sa aplikuje 30% zrážková daň na dividendy z akcií. Ak je však takýto fond domicilovaný v Írsku, výška dane je iba 15%, čo vedie k lepšej výkonnosti oproti fyzicky replikovanému indexu S&P 500. Čo dodať na záver? Nezabudnite, že investovanie do ETF môže byť ako jazda na horskej dráhe, s výkyvmi nahor aj nadol, no vždy s možnosťou nádherného výhľadu na konečný zisk. Šťastné investovanie!